Ahojte, všetkých vás zdravím a vítam vás pri mojom prvom a zároveň myslím, že aj poslednom takomto random vlogu, ktorý točím vonku. Som práve na prechádzke s mojimi psíkmi. Tu sú. Rodný. Hej, krásny si. A Jeremy? Čau, Jero. No dobre, pokračujeme, poď. OK, takže dôvod, prečo tento random vlog točím, je veľmi jednoduchý. A to ten, že doma to natáčať nestíham, pretože stále keď príjem domov, tak už je totálna tma a ja mám fakt hrozné osvetlenie v izbe, takže radšej to natočím tu na vonku, kde je aspoň trošku vidno, aj keď tu je strašná zima a strašne tu fúka vietor. Inak som strašne nervózna z toho, že točím takýto vlog a že nebudem mať možnosť to strihať, ale nevadí, hádam to zvládnem. Takže v prvom rade chcem sa vám ospravedlniť za názov videa, ale potrebovala som vymyslieť taký názov, aby ste si na to klikli a pozreli si to, lebo keby som napísala to, o čom je fakt tento vlog, tak by si to asi nikto nepozrel. Takže sorry. Ináč vzadu tam bývam. Tak vám to ukážem. Tu je moja krásna dedinka. Tam niekde. Krásne, tam je ešte trošku slnka a to už je ďaleko, už zachádza. No dobre, to je jedno. Pokračujem. Takže, téma tohto videa je, že ako mnohí naši českí a slovenskí youtuberi, aj ja som sa zúčastnila súťaže v Datarte. A stratila som psy. Rodný Jero! OK, už som na ceste. Takže, a ja som sa zúčastnila súťaže v Datarte. A musím povedať, že myslela som si, že nemám šancu, keďže sa tej súťaže zúčastnil aj Smusa, House, Pedro, no a proste takíto väčší youtuberi. Ibaže oni sa zúčastnili českej verzie tejto súťaže a ja som sa zúčastnila slovenskej. Takže mám tam takú malú šancu sa niekde dostať do tých horných priečok, aj keď dosť pochybujem, keďže som sa toho zúčastnila až už mesiac po trvaní tej súťaže, ale hádam sa mi to podarí nejako dobehnúť. Takže týmto by som vás chcela strašne poprosiť, aby ste mi posielali hlasy, ale nie tak celkom. Fúka. OK, psi sa mi vrátili. Nazdar. Na piškotu by si chcel, čo? Dobre. OK, takže pokračujem. Nechcem, aby ste mi posielali hlasy len preto, že ma poznáte a že chcete, aby som to vyhrala. Ale chcem, aby ste mi to poslali, pretože si fakt myslíte, že som urobila dobré video a že si zaslúžim vyhrať. Aj keď nechcem vyhrať prvú cenu. Úprimne vám poviem, dobre, každý, kto sa zúčastnil nejakej takej súťaže, tak by chcel vyhrať. Ale mne by sa stačilo dostať do prvej 30-ky. A myslím si, že keď si pozriete ostatné videá, ktoré sú v prvej 30-ke, tak nie sú až také dobré, že by si to zaslúžili. Nehovorím, že moje je. Ale proste veľmi by sa mi to hodilo sa dostať aspoň do tej 30-ky. Takže prosím, aby ste si to video najprv pozreli a až potom za ňo hlasovali. Lebo fakt nechcem vyhrať takým štýlom, že natočím úplne nejakú hovadinu a vy mi dáte hlas len preto, že ma poznáte z YouTube. To je blbosť, to si nezaslúžim. Takže vážne si to najprv pozrite. Pretože strašne nemám rada, ak niekto takéto súťaže vyhráva len preto, že má strašne veľa známych. Ja som to zažila už. Fúka. Dúfam, že ma aspoň trošku počujete. Dobre, strašne nemám rada, keď niekto takéto súťaže vyhráva, pretože má strašne veľa známych a všade spamuje ten link, aby za ňoho hlasovali a má na Facebooku asi 700 priateľov a furt otravuje s tým, aby mu dávali hlasy. A potom vyhrá niekto, kto si to vôbec nezaslúži a kto ani si nedal námahu, aby sa aspoň trošku pohral s tým videom. Stalo sa mi to už veľakrát, že mi ľudia posielali, aby som hlasovala za ich psíky v nejakej súťaži. A pozerala som si tie fotky, ktoré sú v súťaži a boli tam fotky, ktoré si fakt zaslúžili vyhrať. Vážne boli úplne prepracované, tí psíkovia tam boli, napríklad bola nejaká vianočná súťaž a tí psíkovia tam boli krásne, mali čiapočky, mali nejaké vianočné pozadie a proste fakt si ten človek dal záležať s tou fotkou. Ale vyhral to nejaký psík, ktorého majiteľka odfočila, jak leží na koberci,
kvalita fotky taká, že ešte aj môj mobil robí lepšie fotky a vyhral to proste ten psík, lebo majiteľka tej fotky má proste strašne veľa známych a strašne s tým každého otravovala a preto vyhrala. A ja to strašne nemám rada, pretože si to nezaslúži. A rovnako aj ja by som to nechcela vyhrať, pretože si to nezaslúžim, ale len preto, že mám veľa známych. To je blbosť. A ešte raz, sorry, že sa mi pletie jazyk, ale vážne nie som zvyknutá natáčať takto a už to asi nikdy robiť nebudem. Sorry. Takže, chcela by som sa dostať aspoň do tej prvej 30-ky, keďže tam sú výhry 100 alebo 200 eurové poukážky na nákup v Datarte, čo by mi úplne stačilo. Nepotrebujem to celé vyhrať, ale vážne by mi to veľmi pomohlo. Keďže, ako určite väčšina z vás vie, tak vlastnú kameru stále nemám. Stále si požičiavam od brata. A tým, že to natáčanie videí ma strašne baví. Nefúkaj! Tak dúfam, že ma aspoň trošku počujete cez ten vietor. Dobre, takže natáčanie videa ma baví. Vás to pravdepodobne baví pozerať, keďže pozeráte aj toto. A už mám strašne zmrznutú ruku inak z toho vetra. OK. Prestalo fúkať. Super. No, takže vlastná kamera by sa mi strašne hodila. Vážne a v najbližšej dobe nemám šancu si na žiadnu našetriť, pretože kvôli škole nestíham ani brigádu, ani nič. Takže keby som vyhrala tú poukážku na 100 alebo 200 eur, tak by mi to strašne uľahčilo to šetrenie. Vážne, to by bolo úplne super. Keby som mala aspoň nejaký začiatok na to, aby som si mohla šetriť na tú vlastnú kameru. Okrem toho, brat mi oznámil, že hneď ako zmaturuje, neznášam vietor. Neznášam vietor. Hej, musíme ísť niekde nepúka, lebo pravdepodobne teraz ani nič nepočujete. Si zatiaľ pozerajte na moje psíky. Super zaostrený záber, som profesionál. Jednoznačne. Čau. Dobre, pokračujem. Čiže, no kde som to skončila? Takže brat mi oznámil, že hneď ako zmaturuje, čo je tento rok, tak by chcel odísť do Anglicka na 3 mesiace pracovať a kameru si berie so sebou. Takže v čase, kedy budem mať úplne že najviac času na natáčanie, keď nebudem mať školu, keď budú prázdniny, tak nebudem mať kameru. Čo bude strašné. Preto to potrebujem nejako riešiť. A myslím, že keby som v tej súťaži vyhrala aspoň tú 30. cenu, čo mi je úplne jedno, tak by mi to veľmi uľahčilo to šetrenie a mohla by som si konečne kúpiť vlastnú kameru a konečne by bolo viacej videí a bla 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 bla, však to poznáte. A už toto video je strašne dlhé, lebo už keď som totálne somariny. OK, takže ešte raz. Ďakujem vám všetkým, ktorí ste mi hlasy poslali, pretože ja už som vám to hovorila na Facebooku. Dávala som vám ten odkaz. Mojemu psovi šibe. Čo je, Jero? Ešte jednu piškotu? Dobre. Super. Zdržujete. Takže, odkaz som vám dala už aj na Facebooku a dávam ho aj do popisu... A dávam ho aj do popisu videa, takže hlasujte, ale vážne iba keď si myslíte, že si to zaslúžim a že by som sa mala dostať do tej top 30. Ak nie, tak proste dajte hlas niekomu inému, kto si to zaslúži. Pretože keď si pozriete fakt tie videá v prvej top 30, tak ako nechcem byť veľmi akože, že ja som natočila nejaké super extra video, točila som ho strašne narýchlo. Ale keď si to porovnáte s tou top 30, tak myslím si, že fakt by sa tam mohlo dostať. Úprimne, ja som taký skromný človek, čo si myslí, že proste ale vážne. A to je asi všetko. Takže tento vlog, taký dlhší random vlog, prvý a posledný, vážne, už taký točiť nebudem, pretože
Teraz mám síce kameru, ale s takýmto mobilom sa točiť fakt nedá, pretože ešte aj kalkulačka by urobila lepšie video s lepším zvukom ako tento mobil. Čiže, ešte raz hovorím, nechcem tú súťaž vyhrať, aby som proste si kúpila nejakú blbosť, nejaký nový mobil alebo tablet alebo niečo, čo mi netreba. Chcela by som aspoň tú poukážku na to, aby som si kúpila kameru, pretože kamera sa mi fakt zíde. A to je asi všetko. Ešte niečo som chcela povedať, ale určite som zabudla, že čo. Takže vám zatiaľ ukážem ešte raz psy. Rodný, ty si idiot. No dobre. OK, takže to už asi ukončíme. Koľko to má? 10 minút, OK. Takže to je asi všetko, čo som vám chcela povedať. Ďakujem vám za všetky hlasy, ktoré ste mi dali, aj ktoré mi ešte len dáte. A budem končiť už fakt, takže majte sa krásne. Ďakujem, že ste si toto pozreli. Pravdepodobne to po tej súťaži vymažem. A to je všetko. Ďakujem ešte raz a majte sa krásne. Ahoj. Prekvapenie, pokračujem, pretože som si spomenula ešte na jednu vec. A to je hlasovanie. Hlasovať sa dá z Facebooku a z mailu. Každý deň sa dá poslať jeden hlas. Takže každých 24 hodín môžete hlasovať. Plus, keď máte viacej mailov, tak môžete poslať viacej hlasov. Nehovorím, že mne, ale tak všeobecne, ak pre niekoho chcete hlasovať. A ešte som vám chcela povedať, že v prípade, ak by sa náhodou stalo, o čom dosť pochybujem, že by som to vyhrala, tak hlavná cena je 3500 eur. Tak prosím, nerobte si žiadne nádeje, ten vietor. Nerobte si nádeje, že to utrátim na nejakú super techniku na natáčanie alebo niečo, pretože ja okrem toho, že si kúpim samozrejme kameru, tak tie peniaze dám asi všetkým mamke, pretože bývame v dosť starom domčeku a kto býva v starom dome, tak to pozná, že tam sú proste stále nejaké opravy a stále je na čom pracovať a ide to strašne do peňazí, takže vážne neminiem tie peniaze na nejaké hlúposti, ale pôjde to proste do domu. Ale pochybujem, že vyhrám, to hovorím len tak pre istotu, aby ste si nemysleli, že si za to chcem nakúpiť niečo úplne že super, čo mi ani poriadne netreba. A no dobre, to už je fakt všetko, lebo už je to strašne dlhé aj tak a ďakujem, že ste to dopozerali až sem. A ak ste to dopozerali až sem, tak viem, že ste úplne moji najväčší fanúšikovia, pretože si myslím, že ostatní to už dávno vypli na začiatku, prípadne dali tomu nejaký dislike, bla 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 bla. Ale tým, že to pozeráte až sem, tak viem, že ma máte strašne radi a ja vás mám ešte radšej. A strašne vám za to ďakujem. A nechcem tu robiť nejakú ďalšiu ďakovačku, hej, že bla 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 bla, že ste super, že ďakujem za odberateľov a že ma pozeráte a za komenty a bla bla bla. To vy všetko viete, že vám ďakujem a dobre, fakt to ukončím, lebo to je strašne dlhé, takže ešte raz vám ukážem pohľad na moju krásnu dedinku, kde bývam. Tada! OK, v inom ročnom období to vyzerá oveľa krajšie. To je jedno, takže fakt končím. Ešte raz vám ďakujem, že ste si to pozreli a že za mňa budete možno hlasovať. Možno. Takže prichádza Jeremy. OK. Aj Rodný? Dobre, Rodný na nás kašle. Takže ešte raz ďakujem a majte sa krásne. Želám krásny deň. Už aj Rodný prišiel. Teplaký, som teplako, zvlášť. Ináva. To je jedno. Majte sa krásne. Pekný deň vám prajem, pekný večer. Čaute. Strašne zmrznuté ruky, že to ani neviem ukázať. Sorry, ahoj, idem domov, fakt. Čau.